Víme, že nehledáte pouze místo na bydlení. Bývate naozaj podľa vlastných predstav teraz? Určite. Myslím si, že sme sa rozhodli veľmi dobre. Hledáte svůj vysněný útulný domov. Bývate spokojno? Tak zatiaľ áno. A my vám s tým rádi pomůžeme. Vybrali sme si tento. Tento je váš. Áno. Nové bydlení. V neděli v 17.50 na Joy Family.